Boli ste v posledných 2 rokoch na preventívnej prehliadke? Ak áno, gratulujem vám a môžete vypnúť toto video. Ak nie, poviem vám o tom, ako taká preventívna prehliadka vyzerá. Nemusíte sa báť, že budete za preventívnu prehliadku niečo platiť. Je bezplatná, zo zákona. Je hradená z vášho zdravotného poistenia. Nárok máte podľa zákona každé 2 roky. Ak ste darca krvi, dokonca ešte častejšie, každý rok. A čo taká preventívna prehliadka obnáša? V prvom rade je to rozhovor s lekárom. Lekár sa vás opýta na to, aké ochorenia boli vo vašom príbuzenstve, aké ste mali v minulosti operácie, úrazy, na aké ochorenia sa liečite, na čo máte alergiu a ďalšie dôležité informácie. Potom nasleduje vyšetrenie. Odmeria sa tlak, zmeria sa tep, výška, váha a vypočíta sa index BMI. Lekár vás popočúva fonendoskopom, na hrudníku spredu aj zozadu, prehmatá brucho, pozrie do dutiny ústnej a skontroluje aj dolné končatiny a kožu. Sestrička vám urobí odber krvi, treba prísť preto ráno na lačno a priniesť aj vzorku ranného moču. Ak máte viac ako 40 rokov, čaká vás ešte jedno vyšetrenie navyše, a to EKG. EKG neboli, je to jednoduché a veľmi dôležité vyšetrenie. Ak ste vo veku 50 rokov a viac, podstúpite aj vyšetrenie stolice na rakovinu hrubého čreva, teda na skryté krvácanie v stolici. Ak je tento test v poriadku, zopakuje sa preventívna prehliadka zase o 2 roky. Ak nie, budete musieť ísť na kolonoskopiu.